Železničná trať zo Zohora do Plaveckého podhradia je bez pochyby najkrajšia v Bratislavskom kraji. Žiaľ, veľké rušenie lokálnych železničných tratí v roku 2003 sa dotklo aj tejto. Ostala len doprava nákladná. Našťastie, vďaka nostalgickým jazdám sa občas na túto trať vrátia aj vlaky osobné. Tento rok to bol záhorácky Retro Express. Ahoj, dnešní vlak jede z Brna do Plaveckého podhradě. Cestou jsme mohli vidět třeba Vlárskou dráhu přes Kyjov, poté jsme jeli přes Holíč a nyní právě projíždíme oblastí Záhorie, kde můžeme vidět krásné kopce, hory, třeba Plavecký hrad nebo krásné louky kolem, takže určitě to stojí za podívanou. Na tuhle trať jsme chtěli jet, protože jsme tady ještě vůbec nebyli, jednak, že ta trať je bez pravidelného provozu, dlouhá léta a myslím, že i s tímhle vozidlem je to krásná kombinace, proč sem vlastně jet a těch důvodů je tady samozřejmě více. Jednak turistika, jednak ta železnice je sama o sobě zajímavá, děláme i nějaké fotozastávky na focení, takže určitě je tady co nabídnout. Tieto motoráky jazdili najviac na Dunajskej strede, v túto okolia Bratislavy a vyskytovali sa vlastne na tratiach ako je Šahy, Zvolen alebo okolo Trenčína a tak ďalej. Tieto motoráky boli primárne určené na rýchlikovú dopravu, potom ďalej boli aj na osobnú dopravu ako robotnícke vlaky. V Čechách takisto boli veľmi významné na Vlárskej dráhe, zabezpečovali v 80. rokoch dopravu ľudí do práce a tak ďalej, takže týmito motorovými vozňami sú veľké spomienky. Trate sú veľmi krásne, ako napríklad toto Záhorie, Gemer, čo sme boli minulý rok, Zlaté Moravce, čo boli oslavy trate. Je to veľká škoda za mňa, že sa nevyužívajú tieto trate a že len mimoriadna takáto doprava ich na nejaký čas ako oživí, ale spia proste svojím životom. Je záujem veľký o tieto retro jazdy, nakoľko máme plný vlastne vlak, ľudia idú z Brna, potom pristupovali k nám v Zohori a po trase. Cestou späť ideme cez nepoužívanú trať Mutenice, Čejč, Veľké Pavlovice až do Zaječí, takže na toto sa tiež ľudia tešia. Nápady vznikajú od oboch organizátorov, čiže odo mňa, alebo aj od kolegu od Bernáta Izarda. Raz dá on nápad, povedzme, čo sa týka trate, ja zase dám vozidlo. On zase dá, povedzme, naopak takisto dá napríklad nápad, čo sa týka vozidla, ja zase trať. Čiže takto sa proste doplňame, tým pádom vlastne je tento tým taký československý, že vlastne nápady idú aj z Česka, aj Slovenska. Železničná trať zo Zohora do Plaveckého podhradia je bezkonkurenčne najkrajšia v Bratislavskom kraji. Vedie úpätí Malých Karpát, pozdĺž zelených plání, cez borovicové lesy, popri pieskových dunách i magických mokradiach. Na jej konci sa pyšne týči Plavecký hrad. Je to priam slovenské safari. Cestou môžete stretnúť srnky, kone, kravy i divé vtáky. Železničná trať medzi Zohorom a Plaveckým Mikulášom bola uvedená do prevádzky v roku 1911. V 70. rokoch 20. storočia bola čiastočne rekonštruovaná kvôli výstavbe cementárne v Rožníku. Pôvodne, a to v 40. rokoch, mala pokračovať až do Jablonice, táto trať však nikdy nebola dokončená. Žiaľ, veľké rušenie lokálnej železničnej dopravy v roku 2003 sa dotklo aj tejto trate. Ostali len vlaky nákladné. Našťastie,
Vďaka nadšencom sa z času na čas sem vráti aj osobná doprava. Jedným z takých bol záhorácky Retro Express, ktorý išiel z Brna až do Plaveckého Podradia. Na příští rok to bude veliké, plánujeme zase vícedenní akci po Slovensku s lehátka a lůžkama, takže máte se všichni na co těšit. Bude to i s mašinou a vozma, takže bude to super. Ale určitě na podzim možná nějaký ten motorák by se ještě mohl tam šiknout.